A kurva nemôže televízor pozerať. Krdeho vyjebané bukty. To jebe od rána. To je jebnutý, alebo je ruky kokot. To je cirkuse, nabýva činďáku. Tak niekto počúva, človek nejakú magor, čo má trmice učia, alebo má nasraze. Jebe mi Boha vyjebaného. Lebo začne jebať po tej rúre, celý činďák bude hore pičou. Ty špina, aby ťa mater zabila. Ja ju zabijem v noci. Ty sviňa, vyjebaná. Ty ožratá! Zavri si piču, ty kokot, lebo ťa vypáli v noci. Pozri, čo spravila zas. Tak na to prídu opraviť, tak sa to hlasí a zavri piču. Kokot v noci, lebo ti vyjebem zvere. Aj to hlavu vyjebanú. Sa už nabúchaj! A jebe ja vášho Boha. Ježíš Maria, aha, čo je tu? A toto budú robiť furt? Kurva, vy horíte do rána. Zredopadlujte svine. Ja budem po nej malúvať furt. Hovado ožraté vyjebané. Zavolajte mi tej riaditeľku alebo žandárov. A robia si piču so mňa. Meriško to je. Kuže. Meriško, najebaný. Pozri, aj mravce chodia po byte. Jebem mu kurvu vyjebanú. Jebem Boha. Krista vyjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci jebu byte? Chodia? Není doma, on to... Chodia mravci? Aňu. A čo kričí? Však aj voda teče. Tu sa jebu kotia dole. Čo kričí? Čo kričíš? Od októbra nevie vodu dať spraviť. Ale sa jebú. Honia sa. Voda kvápe. Ja budem malúvať. Ježíš Mária. Šarinovci jebu mravce doma. No počkajte, jebem vášho Boha. Jebe ja váš Boha skurle. Vyjebaného. Najebaného. Vy kurvy špinavé. Rozjebem celý byt. A čo robíš? Kurvy majú doma a mravce ich chodia po byte. Boha vyjebaného. Rozjebem celý dom. No to je hajdelská. No nič, ja najebem. Ja jebnem plyn, vyjebem celý dom do piči. Pána, čo robíš? A čo ti jebe? Čo padlo dole? Čo robíš? A čo si chorý na rozum? Najebaný koko, to jenom piješ, že chodí tam piješ. Ty koko vyjebaný, že chodí tam jebeš. Deby prijebaný. Včera si tam dala 500 korún, deti 500 korún. Dáma penaženke. Kde si dala ty 500 korún? A tam nemám penaženke. A čo sa Ty si so mňa piču robíš? A čo? Že iba aj niečo kúpili. Ale... Kde je tých A bez taške zbá, čo sa A bije? peňaženke si koľko mala? Vyše 1000. Kde si dala tých 500 korún? Taške imám, pozor, čom sa bije? Taške, som ti povedal. Pozor, Dila, čo robíš? Čo robím? Pozor, robím? daj pozor. Čo robím? Pozor, Čo robím? pozor. Čo robím? Peter, Ty hajdel, kde si dala? Kde si mala peňaženke? 1500 korún. Ja ti si... Či vyše 1000? Pozor, idem ti dať pozor. Komu ideš dať? Pozor. Komu ideš dať? Ty svinia. Ty hajdel čierny, skurvený, špinavý. Vyjebaný. Ty hajdelka vyjebaná. Čo si kúpila? Tá taška ima, čo kričíš? Pozri, čo mi bije, pozri, čo mi robí. Kurva špinavá. Ty Pozri, nebudeš čo mi piču so mňa robí, robiť. Ty pozri, hajdel pozri. vyjebaný, skurvený. Ty mozog vyjeben hlavy hneď. Budeš mať piču! Ty debil čierny, olácky. Ten hajdel najebaný, čierny. Ach ty kurva špinavá vyjebaná. Jebe ja tvojho Boha vyjebaného. V byte nemá cibulu, tá kurva čierna. No vidíš to a takto to ti bude se mnou robiť. Doma nemáš cibulu! Špina! Ach, že toto nevieš dopnúť. Ach, ty špina vyjebaná.
Ty kurva cigánska neandertálska jeba. Toto je marha! Áno! Boha vyjebaná, špina. Kurva, no toto je život s touto kurvou vyjebanou. Ani vajce nemá nič. Toto som ešte nevidel. 22. ona nemá cibulu doma byte. Ty mahagárska kurva špinavá. Ty vzdocha vyjebaná. Toto je život. Na čo ja takúto kurvou tu bývam? Špinavou. Sexy. A kokotiny. Ale cibulu doma nemá byte. Tak keď 200 000 bude mať mesačne, tak už nebude mať nič. Aby volá, kto nemal cibulu byte. 2 týždne po výplate. No teda toto som nevidel. Takúto marhu vyjebanú, skurvenú, špinavú. To som ešte nevidel. Že to aj môže byť na svete. To nás bude vyzerať, tá praženica. To nás bude vyzerať, surové to žrať budem. Svinia, skurvená, kuplerajská vyjebaná. Kurviacká skurva vyjebaná svinia. 2 týždne nemá čo žrať už. Nemôžeme jesť. Nemáme cibulu. Vyjebaný mozog. Kde by to kúpila? Špina. Kde? Ale papriky to si jebe rajčiny furt. To furt má. Hnilé šeliate. Jebe ja tvojho kurvu materinu vyjebanú. Mám piči nervy zas, to krzím takú kurvu vyjebanú. Už mám piči nervy zas. Jebeme jej Boha, už závidela, že budem tú praženicu žrať.